So 4 deťmi si zostala sama. 11 rokov. Prestala som chodiť do spoločnosti. Nevenovala som sa sebe vôbec. Venovala som sa naplno deťom. Chcem vyzerať už ako žena, aby sa moje deti za mňa nehambili nikde so mňou ísť. A hlavne, aby som mohla ja ísť medzi ľudí. Jurko má len 4 roky, chodí do škôlky a ja nechcem ísť ako babička s ním za ruku, ale ako mama. Brucho, keby ešte tu. Nemám rada pohľadiť do zrkadla po momentálnych týchto rokoch, hej. Ach, Bože môj. Nemám rada pohľad na svoje zuby, na seba. Viem, ako vyzerám. Proste nerada sa pozerám do zrkadla. Mám zatvorenú pusu, lebo už mám škaredé zubky tam. Tak som mu neotvorila, aby som sa neusmievala. Viem, že ma to špatí celú a možno tie zuby, keby som mala iné, tak som mala nemožno, ale určite, tak by som vyzerala úplne ináč.